Za 40 eur? Nie, za 15 eur máme ešte jedno tričko Elkové. Kto by chcel. Kupujte dneska. Iba za výhodnú cenu. A keď si kúpite toto, predám vám aj tieto velvet servítky. Stojí to iba 60 centov. Mám tu plno zapaľovačok. Tento zapaľovač s touto ženou prekrásnou vám dám. Horí tak na 50%, vám dám dneska iba za polovičnú cenu 40 eur. Takýto parádny zapaľovač môžete mať odo mňa. Dneska si zahrajeme túto hru z najlepších okuliarov celého sveta. Najlepšie okuliare. Od dneska hráme iba takto. Dneska hráme iba takto. Proste to treba. Tak. Cítim sa, aký som mal ísť skapadnú, ale takto dneska hráme, lebo som povedal.